vážené dámy, vážení páni. Ja som tu poprvýkrát a... A ja. A veľmi milo si nás tu máš trvalý pobyt. 20-30 ľudí a zrazu tu je pol mesta. V každom prípade som veľmi rád, že sa môžeme dneska stretnúť a spojiť výtvarné umenie spolu s hudobným, pretože Paľo Hamel je vlastne pre vás známy hlavne ako spevák, skladateľ, umelec z hudobného žánru a ja by som ho dneska ako kurátor tejto výstavy chcel predstaviť trošku aj ako výtvarníka. Pripravil som si dokonca papiere, tak budem čítať, aby som povedal to, čo. Bude to dlhé? Bude to dlhé, pretože tak ako som hovoril, Pavol Hamel je známy predovšetkým ako profesionálny hudobník a skladateľ. Je legendou slovenskej populárnej hudby, ktorá má na svojom konte desiatky dlhohrajúcich platní, opatných diskov, ako aj stovky nezabudnutelných koncertov doma i v zahraničí. Znalci rozmanitých aktivít však vedia, že Pavol Hamel je aj úspešným podnikateľom a vynikajúcim maliarom. Jeho expresionizmus a svieže farby, vidíme ich okolo nás, vyvolajú veľmi dobrú náladu. Kompozície jeho obrazov sú zväčšia takým dielom jeho náhody, nemá nejakú kompozíciu dopredu, čo vznikne. Nanáša hrubé nánosy olejových farieb a viac ako štetcom maľuje do mokrej vrstvy farby niekedy vyhýva zaujímavé štruktúry, väčšinou motívy z geometrických tvarov, ktoré môžete vidieť tu na dookola. A názvy im dáva podľa toho, ako sa mu páčia. Častokrát sa na jeho obrazoch objavujú ryby, kohúty, ale aj témy jeho piesni, ženy a všetko možné, čo ho napadne. Pre Hamelové obrazy je typické, že žiaria s vášnou pozitívnou energiou a nehovorím to len ja, ale naozaj aj kunsthistorici a veciznalí ľudia povedali, že je v nich určitá energia, určité čaro, ktoré vplýva na ich obdivovateľov. Maluje totiž iba vtedy, kedy sa mu chce. Kedy má chuť a špecifickú svoju inšpiráciu, svoju múzu. Niekedy maluje bezokladne niekoľko dní v kuse, hlavne keď otlačí takáto výstava, a niekedy zase celý čas nič. Ale časové výkyvy neberie vážne. Práve po nich nachádza zvyšenú inšpiráciu pre svoje nové diela. Po svojom malom, skutočne malom ateliéri, pretože maluje v kotolničke, nemá ani denné svetlo. Možno práve preto jeho obrazy majú takúto žiarivú farebnosť, lebo keď ich maluje bez denného svetla, zdajú sa mi vždycky matné a pridáva tam sviežu farbu, pridáva a vzniknú takéto úžasné diela. Ale žiarovku tam mám. Ja som 60-ku doteraz, ale som prešiel na 100-ku, lebo už každej... Na tom ja som... No, v tomto nie je nič poru. A musím povedať, že Paľo Hamel už aj ako, nielen ako útopník, lebo to úspech už dávno má, ale aj ako maliar získal veľmi zaujímavé ocenenia. Spomeniem napríklad medzinárodnú výstavu v Taliansku, kde super, alebo predstavoval svoje diela s profesionálnymi akademickými maliarmi, našimi, talianskými a zahraničnými. A doniesol stavane dokonca významnú cenu poroty za svoje osobitné majstrovstvo. Takže... Oni nevedeli, že kto som, tí Taliani. Takže aj keď sa môže zdať, že maluje len tak, ako keby chcel, nie je to pravda, pretože je v tom čosi. Spomeniem jeho začiatky alebo výstavy, pretože už kto ho sleduje ako výtvarníka vie, napríklad ja viem, že kde vystavoval, čo ukazoval, ale i možno nie. Takže začínal v galerii Jozefa Kollera v Banskej Štiavnici na zámku Holiči. Jeho obrazy môžete vidieť v stálej expozícii na hoteli Hradná brána v Devine. Ďalej vystavoval v Oravskej galerii v Dolnom Kubine, v Šarskej galerii v Prešove, v Žiline, v Považskej Bystrici, v Trenčine, v Piči, v Poprade, dvakrát dokonca aj v Darte galerii u nás v Bratislave aj na východe. A hlavne výstava minulý rok, keď sme ju robili spoločne v Moskve, omrila veľmi pozitívne a natoľko, že momentálne prebiehajú také rokovania usporiadať podobnú autorskú výstavu aj v Petrohrade. A to už sa, to sú veľké mesta, kde je spústa odborníkov na umenie. Jeho diela sa už pravidelne objavujú aj na slovenských aukciách umenia na dražbách, myslíme, kde o nich má zberateľská záujem, veľmi slušný záujem. Platí všeobecne, že pri obchodovaní s akýmkoľvek tovarom, nielen s umením, je jedným z kľúčových faktorov jeho cena. Tu tvorí verejný trh, a teda verejné aukcie s umením sú reálnym zrkadlom kvality práce, kvality diel každého umelca.
cenový precedens u diel Paliho Hamela sa napríklad na aukciách našej spoločnosti Darte pohybujú od 2500 do 4 až 5000 eur. Čiže už to nie sú malé peniaze, aj tieto obrázky, ktoré tu vidíte, sú predajné, čiže ak sa budú páčiť, viete, aj dnes získajú takýto obrázok, len sú v oveľa nižších cenách, pretože majster povedal, keďže je to výstava pre bežných ľudí, tak dám bežné ceny. Ešte musím podotknúť, že tento autor je ešte žijúci a preto je to výborná investícia do tohoto projektu. Sa ich teraz počkať, no ale čo keď bude žiť ešte 150 rokov, takže, ale je to reálne. Spomeniem napríklad majstra Lalovu, ktorý bohužiaľ zomrel a jeho cenám sme pripísali všade novú. Zhruba takto to bude aj spalivo obrázok. Majú sa na čo tiež. Za obrázmi, ktoré sa mu na akciách či výstavách predajú, mu však nie je ľúto. Je rád, že idú medzi nových ľudí, ktorí ho budú obdivovať a spomínať na ňo. Takže nemá ani jedno dielo, ktoré by povedal, že toto je nepredajné. U mnohých maliarov sa s týmto stretnem, že nie, tento nepredám, tento nepredám. Ale on dneska predá všetko, keď chcete. Maľovanie je pre neho, prečo to vlastne má takýto vzťah, pretože maľovanie je pre neho iba relaxom. On sa naozaj skutočne živí hudbou a toto je pre neho čosi také nadštandardné, takže toto je super. Pesničky si tiež nechávam doma, nie? Treba nahrať a pustiť medzi ľudia. Je to pravda. Ale ja ho poznám už veľa rokov a musím povedať, že v prvom rade je to fantastický človek, človek s veľkým srdcom a pravda, že veľmi všestranný a profesionálny umelec. Tak spere ako aj po výtvarnom umení a myslím, že sa ešte v tomto zdokonavie. A môžem za všetkých jeho priateľov povedať, že tak ako nám za tých 40-50 rokov prilnuli k srdcu jeho pesničky, ako je Mladosť, Medulienka, Smutná rana, Rietička a desiatky ďalších, tak nám začínajú prilnievať k srdcu aj jeho obrazy, ale tu je jedna výhoda, ak si kúpim ja jeho obrazok, mám niekoľko vo vlastnom dome, tak ostáva s nimi aj krásna spomienka na takúto akciu, aká je tu dnes. Priatelia, dovolte mi teda za majstra, aj za seba, vám všetkým poďakovať, že ste prišli v takom hojnom počte do tejto krásnej galérie. A verím, že aj táto dnešná výstava vo Zvolene bude ďalším krásnym kamienkom do mozaiky veľkého obrazu, ktoré mali tvorí celý život. A teraz už ho poprosím, aby sa nám predviedol aj ako muzikant. Pálo, dávam to slovo.